Dobrý deň, takže moje meno je Jan Hiriak a vítam vás pri žrebovaní tomboly, do ktorej ste sa zapojili počas streleckého dňa s Huntinglandom 11. mája na strelnici v Sielnici. Takže v hre sú napríklad tieto skvelé ceny. Štvrtá cena je fotopasca Minox DTC 600. Tretia cena je Thermovisia Sig Thermal Reveal XR Fast Frame. Druhá cena monokulárne nočné videnie Lynx M17 prvej generácie. Prvá cena je táto skvelá brokovnica od Verny Caron kalibru 12. Takže môžeme pristúpiť k samotnému žrebovaniu. Tak pomiešame. Takže štvrtú cenu vyhráva účastník s číslom 85. Tretia cena Thermovisia účastník číslo 30. Druhá cena nočné videnie, účastník s číslom 62. Ideme na prvú cenu. Takže brokovnicu od nás vyhráva účastník s číslom 107. Výhercom teda srdečne gratulujeme a vy, ktorí ste nevyhrali, sledujte pozorne svoje e-mailové schránky, máme pre vás pripravené prekvapenie. Teším sa na vás na ďalších podujatiach s Huntinglandom. Dovidenia.